Auta, ktoré prekonali originál. Niekedy stačí zobrať dobrý nápad a spraviť ho ešte lepšie. Presne tak vznikli auta, ktoré svoj originál nielen dobehli, ale ho úplne zatienili. Tu sú 3 najlepšie príklady. Mazda MX-5. Japonci sa pri jeho vývoji inšpirovali legendárnym Lotusom Elan. Zachovali ľahkú konštrukciu, pohon všetkých kolies a skvelé jazdné vlastnosti, no pridali spoľahlivosť. Výsledkom bol najpredávanejší roadster v histórii. Zatiaľ čo na Lotus Elan dnes spomína len málo kto. Ďalej Lexus LS 400. Toyota chcela vytvoriť sedan, ktorý by konkuroval Mercedesu triedy S. Výsledkom bolo mimoriadne tiché, komfortné a spoľahlivé auto. LS 400 tak zapôsobil na trh, že nemeckí výrobcovia museli prehodnotiť svoj prístup k luxusným sedánom. Ďalej Shelby Cobra. Vznikla z nenapadného britského športového auta AC Ace. Carroll Shelby do neho namontoval výkonný motor V8 od Fordu a vytvoril legendu, ktorá dokázala konkurovať najlepším európskym športovým autám svojej doby.